Playa Flamenga, Orihuela Costa, takýto dvojspálňový apartmán, nejakých necelých 400 metrov od pláže Playa Flamenga. Tu máme obývačku, tu nájdeme do prvej kúpeľne, nová. Tuto si dáme druhú kúpeľňu, ktorá patrí hlavnej spálni, tu máme hlavnú spálňu, samozrejme sú ustavené skrine, je tu centrálna klíma. To je ďalšia ešte izba. Z každej izby vychádzame na terasu. Tuto sa dokáže zohnať turistická licencia prakticky okamžite, lebo toto je zóna, ktorá sa je týmto preslavená. Je to do hodiny od letiska Alicante. Má to fitko, má to takýto parčík, takýto bazén detský a dospelácky a takto je pláž. V lete sa tu dá prenajať apartmán v cene 200 € za noc, teraz okolo 85. Celková cena tohto apartmánu je 268 000 €.